Ahojte všetci mastiči a mastičky. Aj mastičota. Zdraví vás sám veľký Santokľak. Bum. Konec. Movement in depth. I'll check it out. Affirmative. Tu máš. A ide ďalší. Hop. Tak ten dostal piesti do fejsu. Opa, niekto ma vidí. Feši. F-kom vieme takto nepriateľa chytiť a odhodiť. A je to! Presne! Wow, tak musím povedať, že teraz Dochliak je pasovaný za dobrého rytiera. Oh, that was nice! Keep the boat straight. Mám tečlo. Dobre. Kde ste? No, dobre. Padaj. Haha. Si v prdelke. Dobre, truck on the bridge. Aj truck on the bridge si odnesie. No, vybuchni. Čun, kde? Hahaha. Vy ste takí šupáci. No. Oh shit, tak toto je mierenie teraz. Takisto vy si vyskúšajte, Češi si vyskúšajte povedať napríklad ľuľok, alebo bambuľka, alebo čučorietka. No, tak nejak my prežívame asi rž. Pať guľkami, no to je ďalšie slovo, veľmi dobré. Guľka, ako Řežicha. Opa, už ma vidíte? No poďte. Kde ste fešáci? Tam je jeden. To má. Skúsime tadeto vybehnúť hore? Nie, tadeto. Ako sa tu mám dostať, sakra? Ste to tu zatrasili. Zlí rakiati. Tak. Štros uhní, lebo ťa... korytnačka, korytňák. Ale z neho sa nedá nič vyrobiť. Škoda. Dobre, toto sa mi páči. Takýto offroad. Ale dobre, ide rýchlo táto mašinka. No, máme tu výhľad. Fú, no poďme. Ja som za každú strmú cestu dole. Sakra. Offroad jak vyšitý. Come on, buginka si to odnáša. Ale nevadí, zvládne. Vieš, že to je Tatrovka. A sa ešte pozriem na mapičku. Kudy kam? No, môžeme ísť aj po tejto hlavnej. Takže sem nabehneme na hlavnú a krásne. OK. Na veľkom kamióne sme frajer. Srnka. No, zahral som vám pesničku. Tam sú čuňatá, ale tie nechám teraz na pokoji. Rakiati, potrebujete pomoc? Tak vám kašľem teraz na hlavu, lebo mám veľa roboty. Fú. Pustíme si ventilátor. Nech nás trošku ofúkne. Dobre. Medvedík. Shit. Sakra. Stihol sa uhnúť. Jaký jump. Tak toto je jazda. Ideme cez veľký most. Ja, mosty, to je moje. Tento zvládneme. Takže sundáme si typka jednorohého. Vyrobíme si nejaký batvoštek. Pani. Sorry, nechcel som, ale tak behli ste rovno do cesty.
Kamaráti, piráti, ručná. Nice, to bol dobrý slajdík. Teraz kam? Asi tam budeme musieť ísť na vedľajšiu. Takže sem, ručná. Do kopca. Nice. To sú driving skilly toto. Som sa učil off-screen. Ešte. Rýchlo cúvaj. Počkaj. Skúsim. A letíš. OK. Wow, vidíte to, aký je frajer? Ty koksa, ako sa vznáša. Stav bestiaže. Stav bestiaže, feš. Tu máme nejaké dvere. Rovno sem vojdeme. No poď. A teraz ako zídem? Zase? Dobre, poďme na to. Zaťahujeme Ečko, to je v kľude, odletel. No. Dobre, máme to. No a poriadne sa vyhýbaj tým stromom. Sakra, no dobre. To je challenge. Nice. Dobre. Ja som si myslel, že si užijeme proste jazdu a to je zase boj o život, sakra. Toto nie je dobré, toto nie je dobrý signál. Fakt. Man down, no. Oh my godness. No rýchlo, zapaľuj, mozog, paľ. Čo teraz? Fucking zapaľovač? Ovládanie letajúceho obleku Escape. Toto si pozriem. Ovládanie akcie dokončené. Čo to bolo? Všetci sú tu agenti. Agentka, stripterka, agent kok, agent ožran a agent barman. Fuck. Tu nám zachránil kožu Armor. Ďakujeme. Túto zbraň mám rád. Sype to z nej veľmi príjemne. No. Kde ty? Sa vybral. A ty takisto ďalší. Máme si Armor. Dobre. Ešte niečo žije? Nič. Cítiť spálené mäso. No, niekto tu piekol stehenka na ražniči. Vecko, konečne si splachneme za sebou. Len čo som sem vošiel podľa zápachu, mi bolo jasné, že splachovanie nefunguje. Nie. A papier? Papier sa tiež minul. Tak si vodičku pustí. Voda tiež nie je zrkadlo. Mal som aj lepšie dni. Tak to je pravda. Hlava sa mi točí, zdochliak. Čo to so mnou robíš? Čo sa to so mnou deje? Prestaň, poďme radšej zbierať tie darčeky. OK, Santa. Ja som si len trošku chcel freestyle, beatbox, the fast a trošku beatboxu, trošku vianočného, alebo... Ja som si len chcel trošku s tebou pohrať. Dobre, takže nebudeme to vidíte, tak náš Santa musí zbierať nejaké darčeky, aby všetkých potešil našich mastičov a mastičky. Ale už to mám veľmi plné vreco. Veľmi plné. Ja už nevládzem. Ale buď ticho, je veľa mastičov a mastičiek. Akurát sme prekonali 4000, takže stále pribúdajú, takže oni si pýtajú viac darčekov. Takže budeme zbierať tak, aby sme potešili každého. Tak je Santa? No dobre, ty hovedo. No akože, prepáč, čo som to počul? No dobre, no, tak keď inak nedáš. Pozor, skoro som spadol, ty hovedo. No, kľud. Takto sa nehovorí v pekný sviatočný čas. Toto vyzerá ako checkpoint. Áno, to je checkpoint, ty debil. Buď ticho, Santa, ako sa ty so mnou rozprávaš? Kade pôjdeme, kade? Doprava, doľava, rovno doprava, doľava. No, neviem, počkaj, ja pozriem do kompasu. Pôjdeme najprv sem doprava. No, dobre, ty hovedo. Ale Santa, kroťca, čo to ty tu rozprávaš stále? Santa style, Santa. No. Oh my god. No wow. Tak toto je dobré. Fúha. No kľud, Clay, kľud. Ale ti ešte príde zle.
To sa zasekol. Fuj. Takto, aké zvuky tam narvali. No už si daj pokoj. Tak toto je najdlhší grk, aký som kedy počul. Fúha. Takže neviem, kam teraz máme ísť, Bčko. Aha, sem, dobre. Jop. Au, tu máš. Počkaj, prehodím si. Tu máš labka, nepotrebuješ. Ďalší, pozor. Shut the fuck up. Tam je ďalší ten pukač. To máš. Fú, dobre, takže hneď pri začiatku nás tu prekvapkali šmejdi. What the fuck? Ježišmária, to je čo? To je čo za démon? Čo to je? Čo to je za démon toto? To je čo? Je mi není. Nie, nechaj ma tak. Čo to je toto? Choď. Bežíme. Ale ja sa potrebujem obživiť trošku. Oh my god, ešte aj tento tu otravuje. Nie, tak tu asi ťažko. Tak toto nerobí dobre. What? Áno, ja ťa počujem, čo mám spraviť? Sem? Dobre, idem. Dobre, čo mi toľko mávaš? Zavolám ti? Linku? Dôvery? Chceš si zavolať? Nie. Chceš pozrieť, koľko je hodín? No, hovor, čo chceš? Ty kokso, len tam ať mávaš. Čau, kamo. Čo hovoríš? Čo hovoríš? No povedz, stlačím to? Pohode, všetko v poriadku? No čo? Hej, hore niečo ide, daj bacha! Daj bacha, chlape, prifúči ťa to! Oh, shit. Kde ste kto? Tu by mal byť jeden na veži. Som ho zahliadol. No čo? Zajímavé. Už sa stratila? Ježiš! Už máme ísť? Ešte nie, ešte nebež. Už máme bežať? Už máme bežať, sakra, už máme bežať. Preteky sa začali, sakra. Hlavne neplán. Co teď? Tlačítko, ja ho vidím. Sakra. Ja už som to tu vyfailoval. Sakra, toto, vidíte to, to je cheater toto, to je cheater. Takže odštartoval hneď prvú túto. Ty kokso, tak toto je dobré. Shit. Taky si nabúral. Ako má to? What the fuck, ja som zase dole. A teraz čo? Dobrý. No tak to je máme. Shit, prečo som spadol? Doriešiť aspoň. Dorieč. Aj keď mi to nejak nejde. Jáčik. Počkaj, tam koumáka má. Takovej vědec, tyjo. Ty kokos, to je blbot. No pěkný. No tak to som asi nevyriešil. To je můj portál, víš. Aha, počkaj. On si myslel, že je můj. Počkaj, tady to keď skočím. No a som v prdeli. Luxus! On je úplně dole. Ty kokos, tak to je v prdeli normálne. Ja neviem. Ale věc je vrchné. No počkaj, idem ešte raz. Tak, počkaj, tu teraz vyskočím. Tak, toto je správne. Přeskoč to. No. A teraz tam hore sa dostanem. Teď to přeskoč, tak. No ale musíš skočit. What the fuck? Titule. No. No vidíš. Super! O ty svin...
Ty, aké hoveno. Tak si ma pekne odstavil, ty vole. Teď už ne. Tak. OK, tak si vyherca. Dobrý. Nice, táto mapa bola dobrá, cool. No. Je tu ešte nejaké druhé kolo? Možno bude. Tak jako už jsme zvykli trochu jinak. Pomílené. Dobre, ja... Wow, to by se to povedlo. Ty, kokso, to je čo to? Malo by se to. To je čo? Dobrý. Toto bolo čo? Já jsem spát. Tak, dobrý. What the fuck? To je čo za mapa? Dobrý. Ne? Co to? Ja stále robím to isté, ty vieš? Ne. Oh shit, zase idem dole. Taky na modrým, jo? Jenom se... Dobre, idem. Jenom se projdí. Hop. No, vidíš. Super. Choď preč! Ty kokos. Ty si akože to si spravil náročky teraz. To nebylo. Počkaj, toto si ty spravil, hej? Tu je tvoja diera? Celý je to napojený na mém, takže jakmile já to pokazím, tak prostě už to dobre, celý tak idem jde do ja. háje. V tom případě... Jasně. Ne, něco robím špatně. Ne, dobrý. Teď jdi na ten vlastně mostík dobre robím, a ano, tak. skoč. Tak. Co stalo? Čo to bolo? Wow, objatie. Ako... Zo začiatku som jej neveril, ale asi je to dobrá osoba, no. Grant's dead. Jason, I'm so sorry. No jaj. A to Liza je akože naša frajerka? Found Daisy. I'll find the other. Fuck! Fuck! Clem! Tak toto si dala. Fú, moje zlaté, tak toto je v prdeli. Moje zlaté. It's okay. To zoberie, ty vole. No, a už sme skupinka troch, paráda. Benzínik už sa leje, vás si to užíva. Who gave you that ink? I asked you a question. Who gave you that ink? Teacher gave you that ink? My sister gave you that ink? Huh? You think that makes you one of us? You think that makes you like me? Huh? California boy's got a hard on. Dobrý, je? A bullet through my sister's skull. Takže Citra je jeho ségra. Zajímavé. Fuck you. You are angry, Jason. You are angry. Okay, I get that. I get it. I mean, without family, who the fuck are we? There was a time where I'd do anything for my sister. You know, first time I ever killed was for my sister. It was not enough for her. No, please. You see, the thing about our loved ones, right? Our fucking loved ones! They come and they blindside you every fucking time. So they say to me, they say, Boss, who the fuck is it going to be? Them or me? Me or them? Like they fucking think that I need to make a fucking choice. By the way, this lighter really sucks. You know, so much for poetics. It's really too bad that Citra had to hook you up. Because now the only way to kill you is to erase you completely. Shh. It's okay. I'm alright. It's okay. Jason, I swear to God, man. It's truly beautiful. No, nepaľ to, chlape. Nechaj to tak. Nepaľ to. Bude to v poriadku. What? What the hell? Potrebujem sa stade to dostať. Cool. Oh my God! Fú. They took Oliver! They took Oliver! Vzali našho Olivera. Okay, go. I have an idea. No keď už ja mám nápad, tak chlape, tak to musí byť skvelé. No čo teraz? Kam? Veď ideme za Lízou, akože ty máš nápad. Trubica. Oh no, I can't do this! It's the only way down. Come on. Ale môžeš, skáč, dievča. Skáč!
Wow, ty vole. Pekne sme sa oh shit. Tak sme sa zrýpali kvalitne. Ó môj bože. Mnohopočetné zlomeniny. Dúfam, že to Lisa zvládne. Sú nejaké asi stratené osoby. Oh. Myslím si, že to budú asi fotky vývojárov. Určite. Presne na takýchto miestach. Takže máme tu asi menší easter egg. Beer. What's the drink here in Bangkok? The Mai Tai. Mai Tai. Forget it. Let's do Sambuca shots. Sambuca. 7. Ó, inak ja som pivával sambuku. Told you. You know, Jason, Lisa is a keeper. I have shots. Now that right there is what I'm talking about. Let's have those shots, hey baby. All right, hang on. And watch it. Don't spill it. Take it. Yeah, baby. Okay, do what? Oh, shit. To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card. To my black card. Takže tentokrát sa nám to už podarí. Zaplachtíme si s wingsuitom. Čiže v podstate sa musíme dostať čím bližšie k tomu bodu. Tam nebudú žiadni enemáci, proste tam prídeme úplne na chajdu. To zvládneme. Teraz si dám challenge, že zastavím presne na tom bode. Presne. Fúha. To je perspektíva toto. Tačia. Tak. No, poď. Teraz sa toč. Toč. Tak. Zosadnem presne tam. No, toto sa nám podarí. Krása. Ešte sa rozhliadneme. To je ten ostrov, alebo čo to je? Hojtov ostrov? Ovládaní padáku. Padák už vieme asi ovládať, či nevieme? Ešte sme neboli padákom. A tak viditeľne mi to ide trošku. No, skáč už. Dobre, sme správne? Áno, sme. Čo je? Všetko je v poriadku. Budeš mi chýbať. Me too. No, tak toto je prúser. Poď správ to, dievča. Poď do toho. Zvládneš to. Zvládneš to. Poď. Ale do hlavy, nie do hrudníka. Poď, Klem. A je to tam.